My sme na ceste do Vegas. Je to super! V jednom americkom meste a máš všetky zaujímavé mesta z celého sveta. Mňa také prachy prečubávajú. Tu je hak. To si ja nevšimol. Ty kokos, aké má fuby. Tu sa ľudia proste schovávajú, tu sú strašné teploty. Im benzín, Post Malone, Leonardo DiCaprio. Hovorím, že hej, že kde tu zaparkujeme? A týpek, že ja vám zaparkujem auto. A išli sme okolo, že Speed Vega, no zakývaj. A ja, že čo to tak asi bude? Že otočme sa a poďme sa pozrieť. Čekujte, čo tu je. To je čistý masaker, áno, takýto fajný klobučík. Tam je Lamborghini, sú tu že go-kartičky. Čekujte toto. Tak to je masaker. Ja neviem, takéto autá som v živote asi nevidel, že takto zblízka. Vyzerá to neskutočne cool. A to Lamborghini, ono je strašne maličké, ale vyzerá cool. A tu sú, čo ti pečie jednak horko jak blázen. Druhá vec, sú to neskutočné autá. Tretia vec, pretekajú tu autá. Takže musím ukázať, to je policajné, to spravené ako drift. Že protect and swerve, to je crazy. Wow. Títo budú asi vychádzať preč s tým. To je čo, McLaren? Ty kokos, to je neskutočné. Normálne sa cítim jak v GTA garáži, ty kokos. Kámo, toto je masaker. Je tu aj kolegyňa. Čauky. Pozrieť hore, lebo tu sú auta, ktoré normálne pretekajú a žena to už nezvláda, s kamoškou idú dovnútra. Nemôžem vás nechať v štychu a nepozrieť si auta pretekajú. To je crazy, je to akože neskutočné. Toľko to stojí vlastne na každé to dané auto. Každé má svoju sumu. Tak to vyzerá track, to je tuším offroadový a tu je to drifterské, že viacerí môžu ísť ako keby driftovať s niekým na to. My teda pokračujeme ďalej. Hovorím, že hej, že kde tu zaparkujeme? A týpek, že ja vám zaparkujem auto. Sme na plán, nakoniec nedali zaparkovať auto, lebo prosím pekne, celodenným státím stojí $38 na deň. My sme tu prakticky 2 noci, čiže sme našli parkovací dom, ktorý je $18 na deň. Tu vyhradené miesta pre hotelových zákazníkov a pre nejakých, ja neviem, asi basic zákazníkov. Ideme sa čeknúť do hotela. My sme sa práve čekli do našej izby. Check-in bol neskutočný, ja som to nikdy nezažil. My sme normálne došli dole a normálne si len vypíšeš svoje veci, naskenuješ svoj pas, dáš si telefón ti príde SMS-ka, tu naskenuješ QR kód, vydá ti to kariet, koľko ty chceš. Obišli asi 20 alebo 30 ľudí v rade. Za izbu sme dali okolo $300, je to na 2 noci, pre 3 izbový túr. Poďte sa na to pozrieť. Takže toto je naša kúpeľňa. Čekuj to kúpeľňu. Jaká dobrá, nie? Máme tu zrkadielko. Čistili nám hajzel, dúfam, že hej. Vlastne baňu, máme tu nejaké veci a normálne teplú studenú vodu si otáčaš do protismeru. To si niekedy ukážeme. Máme zrkadielko ďalšie. Máme tu 2 postele, keďže sme traja, že neprišla aj kamoška, takže máme tu ešte takúto krásnu stenu. Ďalšie zrkadlo, malý, ja neviem, taká sedačka, možný priestor ešte aj na žehlenie. My sme na 36. poschodie vyšli za 5 sekúnd. Že extrémne. 36. poschodie. Tak to super. Je toto super. Tam je Michael Jackson. Vymyslel som to, tak to dá cez mikrofón, dúfam, že ma bude počuť. Každopádne, náš plán aktuálne je ísť pozrieť čo najviac, čo vieme. Tu extrémne horko, síce 40 stupňov. Je tu horská dráha, na ktorú chceme ísť, ale neviem, či budeme môcť natočiť, lebo držať kameru počas horskej dráhy bude asi nereálne. Neskutočný masaker. Každopádne ideme ďalej a budeme vás updateovať. Wow. Zamierili sme do Targetu, lebo si tu vieme zohnať chladené pitie, je strašne horko. Ja neviem, koľko je vonku? 40 stupňov? Vyše 40. 42 stupňov ku večeru. Skoro 6 hodín ku večeru a je masakrálne horko. Akože nikdy by som nepovedal, že poviem niečo takéto, potia sa mi oči. Není počuť, je to fakt horšie než v Egypte. Bych chcel aj vidieť, tak takto vyzerajú nejak akože obchody v Amerike. Samozrejme, není to jeden z najväčších obchodov, je to maličký Target niekde v strede, alebo na námestí Las Vegas. Že to není obrovské, ale ideme sa na niečo kúpiť. Veľa sme toho zatiaľ neprešli, ale za chvíľu pokračujeme ďalej. Máme čo robiť a času je málo, a vecí je veľa a peňazí ešte menej. A je tu strašne veľa toho ešte, čo chceme vidieť, takže tu sme teraz precestovali do Európy, naspäť do Paríža a teraz sme v Paríži.
Čo hovoríš na Paríž? Je to super! Paríž vo Vegas? Si v jednom americkom meste a máš tu všetky zaujímavé mestá z celého sveta. Boli sme v New Yorku, boli sme vo Vegas, teraz sme proste v Paríži. Ideme ďalej, je tam obrovská fontána. Máme zelenú. A nemáme zelenú, ľudia proste chodia na červenú, OK? Chodia na červenú, to je crazy. Každopádne čakáme, kedy to konečne zapnú. Akože ľudí je tu milión. Akože teraz rovna, keď dám hore, tak tu skoro nikto není. To je normálne zákon schválnosti. Ale nevadí, my sme tu spolu a čakáme stále, kým sa zapne fontána, tak musíme čakať. Obrovské, dá sa povedať, ruské koleso? Vegas koleso. Myšľam, že tam asi pôjdeme na ňo. Každopádne, je tu milión herní, ak nie aj 5 miliónov herní. Veľa obchodov, akože všetkého, od cukríkov po oblečenie, po všetko. Teraz za nami boli nejaké čajky, fakt, že 3/4 nahé, prezlečené za policajtky a proste tam plieskali po zadku nejakého chlapa. Akože to je crazy. Za mňa je to crazy, proste očividne to niektorým vyhovuje. To som točiť ale nechcel. Že sme došli, dali sme si Panda Express a dali sme si takéto chalko masakrálne, 3 takéto jedlá, rýža, 2 prílohy, aj s tým, že som daroval akože deťom v nemocnici, zaplatili nejakých $40. Ešte k tomu som si mrskol mexickú kolu a teriyaki sok a fortune cookie. Ešte stále chceme ísť pozrieť nejaké veci, tu si žienka dala nejaké takéto chales. To je sezamové kuriatko s medom. Praženou rýžou, asi niečo také by to malo. Ideme sa do toho pustiť, že vidíme sa ďalej na noši. Práve sme sa nachalovali a bráznime nočným Vegas, lebo je tu všetko také dofialová sfarbené. Aj obloha je pekná, je to tu úplne že fialové. Masakrálne vysvietené. Sme teraz na ten kopulu, kde uvidíme vlastne celé Vegas. Kamoši, chceli sme ísť na to koleso, lenže je taká situácia, že sme mali ísť podľa mňa asi cez deň, lebo teraz, keď vám ukážem, koľko ľudí čaká na to koleso, tak vás odpečí. Kúkaj, toto všetko a ešte ďalej tam všetko čakajú ľudia na to koleso. Zistili sme, že sa asi 100-krát viacej oplatí ísť cez deň ako večer, lebo večer chcú asi všetci pozerať rozsvietené Vegas, takže mne to príde úplne zbytočne nám teraz čakajú, lebo tam sa ľudia pohýňajú strašne pomaly. A takže zistíme zajtra, koľko stojí lístok a pôjdeme sa asi previesť cez deň. Toto je masaker. Ale aby sme si to vykompenzovali, chceme sa dostať k hotelu vlakom, lebo sme zistili, že tento vlak, čo tu chodí, ten pekný vlak, ide niekde ku nášmu hotelu. Takže ideme zistiť teraz, koľko stojí ten vlak. Kamoši, kúpili sme to cez telefón, bolo to ešte aj lacnejšie, lebo to nebere debetné karty, ale iba kreditné. My kreditky nemáme a nevieme, ako sa dostaneme na ten vlak. Našli sme vstup, išlo to tade, museli sme si pridať lístky do Apple Wallet, museli sme ich naskenovať a tade sme prešli. Teraz hľadáme, ako sa dostaneme na ten vlak a tu je to koleso. Normálne pri ňom. Čo si nervózna? Hrozné. Už nevládze. Bolia lítka, bolia ma chodidla. Boliajú lítka, boliajú chodidla. A je teplo strašne. A je tu teplo, to je pravda. 40 stupňov a je že 8:30. Jo, je 8:30, je 40 stupňov, je tu strašne dusno. Je tu minimálne stromov, není tu žiadna voda, samý asfalt, takže masaker. Každopádne tu máme mapku, teším sa na zajtra, ale zajtra má byť ešte väčšie horko. Ideme nastupovať do vláčika, sa kedy konečne si pôjdeme. Zvedať, či to bude vyklimované, alebo nie. Ale malo by nás to strašne rýchlo dostať do nášho hotela, takže som veľmi zvedavý. Ten pyramidový hotel má normálne hore nejakú žiaru, ktorá proste svieti do neba. To je crazy. Excalibur. Každopádne Vegas v noci je krásne. Nový deň. Extrémne horko, je okolo nejakých asi 10:30. Spali sme asi do nejakej 9:00, neviem, takže viacej budeme dneska v noci, avšak sme sa rozhodli, že ešte ideme do jedného akvária sa nám dvaja, lebo ako taký vláčik je dokonca zadarmo a vyzerá cool.
Máme to rovno pri hoteli, takže sa týmto vlakom dostaneme vlastne tam a späť. Máme pár minút, aby sme stihli tú exhibíciu, lebo sme fakt akože na kraji časom. O 11. to máme nejakých 55 asi a ešte to musíme nájsť. Takže dúfam, že nás pustia do tej exhibície. Ak nie, tak sme práve presrali $90 za vstupné. Dostali sme sa k tomu. Ešte neviem, či nás pustia dnu, lebo stihli sme to. Hneď takto vyzerá vstup. Čo na to hovorí Žienka? To je riadne husté. A to je ešte papričky trčia. To je ešte len začiatok. Takto vyzerá vstup toho akvária. Wow. Tam je krokouš. To je normálne pán krokodílek. Každopádne vstupenky nás stáli $30 na jedného, sme tu traja, čiže $90 dokopy. Sme reálne prišli a prešli 5 krokov a je to úplne brutálne. Jo, je to krásne. Úplne to tu vyzerá tak, síce je tu namalované oblaky a takto, ale je to tu super, je také príjemné. A tu sú ďalší krokovši. Tu je had. Je tu had? Ty kokos, som si ho nevšimol. Máš rád akvárium? Hady. Je hady. To je úplne, pozri, hajíme hlavičku. A jazyček. Samozrejme, fotky musia byť. Neviem, či tu sú reálne také obrovské ryby. To je moja ruka, pozri sa na tú rybu. To je čo, taká obrovská ryba? To je strašne veľké. Jo, tak toto je piraňa. Našli sme tu vysnívanú piraňu. Sú pirane. Čo hovoríš na Las Vegas akvárium? Je to pecka. Je to pecka? Páči sa ti tu? Ja mám strašne rada akvária, žraloky. Ja som bola v Chicagu v akváriu, boli sme v Maďarsku v akváriu a teraz toto akvárium. Maďarsko bolo fajn, že? Hej. Bolo fajn. Toto by malo byť zamerané na ryby, žraloky a tieto, Jo, že preto tam nebudú bola aj tu, tá že piraňa kraby a tieto. takéto. Máš napríklad žraločika hneď, ktorý tam pláva. Ja by som si strašne chcela zaplávať, že live. To sa dá, ale nie. Na Floride. Najbližšie musíme ísť na Floridu si zaplávať Ale do žraloku. podpisuješ papier, že keď sa ti niečo stane, tak neručia. No však jasné, to nie je ich problém potom. To je tiež ryba. Len je strašne smutné, že sú prakticky zavretí v jednom akvárku a nemajú tú voľnosť, že plávať v oceáne, vieš? Pravda, no. Je to také, ešte si za to platíš, aby si to videla. A mimochodom hovoril nám známy, že minulý týždeň plávalo 7 žralokov pri našej pláži, takže ešte, že sme live. Ešte sme v LA, či v LA, Las Vegas som to povedal. Strašne páči okolie, len hovorím, hente len také nakreslené, hore sú len okná, ale však to nemajú ako inak vyriešiť. Je to také klímované. Mám pocit, keď sme sa ako prechádzali takýmto štýlom, že po nejakej takom, nie pralese, ale takom vodnom amazonskom vete, ak to dáva zmysel. Ale za tie peniaze si myslím, že to je celkom také decentné a je to fajn. Že proste prísť a vidieť takúto akoby exhibíciu tých zvieratiek. Wow. Tam je krásny taký blukový prechod. Aj tu je to veľmi pekné. Sú rybičky. Akože fakt krásne. Samozrejme, už rýchlo treba instagramovať. To tu perfektné, čo si? A stojí to, že Ako to zatiaľ hodnotíš? $30, 10 ako každé akvárko. Ja som sa mala narodiť s plutvami a nie s botaskami. A pozri na ňo. Tu sme v tej kopuli a oni vlastne plávajú ponad nás. Posunuli sme sa ďalej z toho podvodného oblúku, takže sme trošku ďalej, aj keď nie všetci sme sa posunuli. Ešte nádherné. Raje sú tu, ktoré tu plávajú takto, nechcem práve voľne, lebo to nie, sú tu v takomto ako keby akvárku. 3 sú tam, v 4, strede. 5, 6. Našli sme medúzy a vyzerá to ako také huby plávajúce. Wow, to vyzerá ako také plávajúce huby. Ona je úplne unesená, ja som jej dal mikrofón, že nech komentuje, ale ona nič komentovať nebude. To je brutálne. To je úplne super. Je to paráda. Tu ide ďalší. Tu pozri. Každopádne Sharkies, je to tu dosť hezké, akože nám sa tu fakt páči. Tri ako keby nejaké lode, normálne takéto krabice. Dačka, jaká veľká. To je jak z Nema. Ten meču, či ako sa to volá. To je perfekt. To malo rybičko. To je možno potrava. Normálne tu má úplne takto, že vysvietené takýmito mini oranžovými svetlami. Majú zuby. Majú zuby obrovské, čo? Šiamne obrovské zuby. To je neskutočné. Fakt neskutočné. O, pán kolega. Ty kokos, aké má fuby. Chudáci žraloci. Prečo? No pretože plávajú tu úplne majestátne, krásne žraloky a tí ľudia korytnačka. A tak nechaj ich, keď sú šťastní. Ty hejter. Tento zaspal. A jaké má zuby. Jaké má fúbky. Chudák.
to jak vyzerá. Máme za sebou exhibíciu, dúfam, že sa vám páčila tak ako nám. Samozrejme, to by nebolo ono, keby na konci není darčekový obchod. Sú tu od korytnačiek po ryby, po... Ty kokos, všetko. Si možno kúpim. Vezmeme si. Čo? To je hezké. Čo hovoríš na moju čapicu? Hľadá sa Nemo? Trošku zdeformovaného. Čo našla? Paráda. Našli ma. Zdeformovaný Nemo. Zastavili sme sa po Starbucks, lebo sme strašne smední a chceli sme niečo také refreshing, tak sme si dali taký menej cukrový Starbucks. To je tu akože masaker je to, že keď si dáš Starbucks v hoteli, je drahší ako Starbucks, ktorý je že na ulici. Všetko len kvôli tomu, že to je v hoteli a keď ideš na námestie a dáš si Starbucks, tak je v takej istej sume ako normálne. Ale tam milión ľudí majú na tom strašne dobre. Nie, riadne to milkujú. Zase setkáme v tramvaji, alebo jak to povedať, ktorá ide. Alebo také nadzemné metro. A ideme teda k tým voskovým figurínám. Za 24-hodinový lístok, čiže neobmedzené jazdom to tu, sme si vlastne zaplatili za nejakých 13,50. Tu sa ľudia proste schovávajú, tu sú strašné teploty. Všade sú tu obchody, všade sú tu kasína, všade je tu proste niečo. Život mi príde tu taký konzum, že všetci tu proste všetko konzumujú, míňajú tu peniaze, ale o tom je asi Vegas. Sme tu a som veľmi zvedavý na tie voskové figuríny, dokonca sme si zaplatili aj nejaký Marvel film alebo niečo také. Som zvedavý, či to bude vôbec dávať zmysel. Takže tuším, že $40 jeden to bolo. Zatiaľ sme videli len začiatok, len samozrejme, ja sa strašne teším, lebo ja som toto chceli pozrieť niekde v Európe, chceli, že tam je to úplne na prd a tu by mali byť dobré tie figuríny, takže sa na to mŕte teším. A mal by to byť Post Malone! Hlavne Post Malone by to mal, ja som obrovský fanúšik, ja sa na to teším, aj tu kolegynka je obrovský fanúšik. Ale ten je crazy vysoký, normálne počkaj, keď sa k nemu postavím, oni sú tu teraz ľudia, ja ho obídem, takže je to Čajka mi kývala do kamery a kamera je otočená. Dosť vyšší odo mňa, mám klobúk, ale je o dosť vyšší odo mňa, on je strašne vysoký, to je crazy. Johnny Depp je očividne nižší než ja. Post Malone, ja sa na ňo strašne tešil a on to má, nie, to normálne tiež akože spravené, je vyšší než ja, to som sklamaný. Ale to je asi kvôli tým topánkom, keď som na cvičkách, tak ja mám strašne rád, má strašne dobrú muziku, takže je to cool a hlavne tie tetovania, ako má celé spravené. Je to strašne cool, ono to fakt vyzerá, ako keby on tu bol, aj tie oči, ja keby on bol reálne on, je to crazy. Ja teraz ešte neviem dočkať, kedy pôjdeme na koncert. Jo, musíme ísť na koncert Postio, lebo to je skvelé, to je crazy tu. Tu je Leonardo DiCaprio. Vyzerá to strašne creepy, normálne, že reálne. Takže je tu strašne, oni sú aj normálne, že oblečení všetko. Akože fakt crazy reálne to vyzerá. This way gorgeous, ok. Fun fact, nikto nemá nikde Post Malona, teraz mi to žena hovorila. Tu je mŕte veľa boxerov, že Mohamed Ali a tam som videl Mikea Tysona. Či už nejakí basketbalisti, alebo nejakí golfisti. Máme sa ďalším celebritám, je tu Katy Perry. Je tu Miley Cyrus ako Wrecking Ball, je tu, to je Justin Bieber a on je fakt maličký, a je fakt taký malý, to je crazy. Máme tu aj tohto, je tu Drake, čo je PDA, tu je Michael, to je cool, je tu Snoop Dogg, Bob Marley, number one hulič trávy. Je tá Lizzo, ktorá tiež nie je bohviaký človek, ale je tu, má voskovú figurínu, možno aj ja raz budem mať voskovú figurínu. All eyes on me. Maj na chrbte, nie? Ja sa stavím, to bude copyrightované, ani to nebudem môcť použiť, každopádne kúpak. Je už mŕtvý, ale je tu. Močia ruky do vosku. Stojí to akože mŕte moc, ale je to crazy a tu sú vyvesené ruky. Pokračujeme na Marvel 3D Universe. Normálne tu je jaký urobený ten set z toho filmu očividne. Je tu nejaká podprsenka. Tu je samostatný Mike Tyson. Tu je Mike Tyson. Ďalšia podprsenka. Čo je tu? A vidím, že to je policajné auto. Takto to je cool. To je normálne policajné auto priamo zaborené. Vektorka je to je Metropolis, normálne Crown Vektorka je tu. Normálne tu je takéto, že ideš sa asi vydávať aj tu Nicolas Cage. To je masaker, kúkaj na to. Chýba im tu Karel Gott. Karel Gott, ale bol veľký, to je pravda. Je tu napríklad Steve Wonder.
sú normálne nahádzané žetóny a strašne veľa. Robíš? To neviem, či môžeš. Ty si blázon. Ježiši, nás vyhodia. To je blázon, to je blázon. Chris Angel, to je masaker. On bol aj točím v Amerike, má talent. Vstupujeme teraz do Marvel Universe a hneď je tu Nick Fury. Hneď ako prvý je tu Nick Fury. Kapitán Amerika, hneď je tu Hulk. Ako to tu rozpil, to je cool. Ja Marvel mám strašne rád, takže pre mňa je to taký splnený detský sen Spidermana. Ja s mojím Spiderman tetovaním, to je strašne cool. Normálne je to, akože fakt je to tu hezké. Film je 4D, čiže potrebuje na ňo okuliare na ten film, takže vyzerá to tak, že to nebudem môcť natočiť. Takže ideme dovnútra a potom vám poviem svoje pocity. A aspoň narýchlo natočím na tajnáčku, vyzerá to nejak takto. Na tajnáčku majú tu samé kamery. Takéto okuliare sme dostali, akože 4D-čkové a normálne tu z týchto bude asi voda striekať, takže nás to ovlaží. Každopádne už na mňa pozerajú, takže to nemôžem moc točiť, ale dám vám vedieť svoje pocity z toho, aké to bolo. Jo, už na mňa kúka. 4Dčko je za nami a sme trošku oprskaní vodou, lebo nás to aj oprskalo. Bolo to zaujímavé, bolo to animované, nebolo to hrané, bolo tam viacero tých Marvel Avengerov, ktorí tam boli a teraz ako sme vyšli, tak je tu vlastne taký gift shop, kde si môžeš nakúpať veci. Akože masakrálne je tu toho. Sa nám chceli ako keby predstaviť, že idú dostať novú figurku voskovú, tým, že Loki im to chcel pokaziť, takže to bolo také cool. Sú to Ofiko plushies, idem sa na nich pozrieť, vyzerá strašne cute. Pozri sa, tu je Miles Morales, tu je Kapitán Amerika, tu je Peter Parker, je tu Hulk, je tu Iron Man. Majú tu plushieho. Ofiko Peter Parker tu je. Vítam vás v nočnom Vegas. Toto je za mňa, že crazy. Proste tam ideme, pozrieme sa z vrchu na vysvietené Vegas a pozrite sa s nami, lebo vás bereme so sebou. A mŕte sa teším, že to môžeme takto spolu prežívať. Akože dosť ľudí a ešte nám tu budú čekovať asi naše ladvinky a veci, či náhodou nemáme zbrane alebo čo. Kamoši, tu je to masakrálne presraté. Akože tu je toľko ľudí, obrovský dav. To je masaker. Konečne, že sa nachádzame v Kopuli a hovorím, trvalo to asi 30 minút. Už ideme a majú otvorené dvere. Z nejakého dôvodu máme otvorené dvere. Sme akože dosť vysoko a vidíme asi celú tú sféru. Teraz tam majú premietanie a normálne nejaké deti, ktoré nakreslili nejaké obraz, tak sa im podarilo dostať na túto sféru. Normálne to odpočítava, za koľko budeme úplne na vrchu a sme na vrchu. Sme práve úplne najvyššie, ako sa dá. Kamoši, akože za necelých $30 na hlavu a máte takýto obrovský zážitok. Lietadlo, ktoré asi bude pristávať, je cca v našej výške. Nevidno ho dobre, ale vyzerá to strašne cool. Ako najlepšie tomu, kto pozerá teraz toto video. Kamoši, máme už po, neviem ani ako to nazvať, po výškovom výlete máme koniec, ideme do mesta viacej. Chceli sme ísť v tej sfére, nakoniec tam nepôjdeme z jedného jediného dôvodu, nebudú tam nič pekné premietať. Kamoši, tam hore sme boli, akože extrémna výška. Každopádne takto to tu v noci žije, je to tu 100-krát plnšie ako cez deň a ľudí je tu milión, ak nie aj viacej. Tak ja by som vám chcel poďakovať, ak ste toto video pozreli až do konca. Čau!